Čaute ľudia, moje meno je Žolík a vítam vás pri ďalšom gamble videu. Dneska sa nachádzame na stránke upgrade.gg, kde je vlastne iba upgrade. Promokód Žolík22. Proste mám tu nejaký balans, a vyskúšame niečo upgradenúť z tohto. OK, skúsime niečo malé najprv toto a skúsime... Dá sa tu dať aj, že toto je, že fast a tu je... Dá sa to dať, že custom item tiež. Dá sa to dať 1,5 násobo alebo 2 násobo. Skúsime 2 násobo, čiže to bude nejaké akačko, ktoré... Čo to je? Jet Set Battle Skirt? No poď skúsiť. Počujeme zvuk? Nepočujem nič. Vyhral som? Či prehral som? Haló? Nevidím to. Čo mi to drbe? Haló? Aj som prehral, akurát som dával zvuk. Skúsime ešte raz. A upgrade skin. No? OK. Aha! N1. Add the comment. Aha. N1-2. Tu sa dá dať lajky. N1-2. To normálne tu ľudia môžu lajkovať, že to vyhrali, ukáž, dal som like. To je halus. To je halus. No poďme ďalej. Skúsime toto na 5 násobok je 18% šanca. Skúsime raz. Prečo nie? RIP. Aha, ono to takto spraví, aha. Skúsime jednu 10 násobok, 9% na karambit a ultraviolet, field tested. RIP. Ešte raz, 10%, poď. 20 eurové skinu. RIP. Dobre, skúsime 5, 18%. Šuba tam. Nice! Nechcem koment. Čo som vyhral? Full injector. No poď, rukavičky, 50%, 46% na šanca, poď. Easy rukavičky. Battle scare nejaké. Skúsme teraz 1,5%. Šanca. Easy. Táto stránka je pohode, toto môžem nechať. Ideme ďalej. Nie! Ja som debil. Ja som si nevšimol, to musíte odkliknúť ten skin. Ja som to neodklikol ten skin, drudutý. No nič. Boha, ja som idiot. Stáva sa ľudia. Koľko to bolo 5 násobok, to je pohodička. Skúsime 1,5, poď. 62% šanca. Nice. A ešte raz 1,6. 1,5. RIP. Kurník. 18% šanca na statrakový Boreal Forest. RIP. Ešte raz, poď. To vážne, nič nedá. Si robíš srandu. 18%. Wow. Nice. Nožík, 1,5, hop. 60% šanca. Nehovor mi, že nedáš tie rukavice. Vravím ti. Dobre, toto môžeme nehať, ajme ďalej. A už to, počkaj. Skoro, zase som to skoro klikol, chápeš? Idiot. Normálne mi drbe. Skúsime 10 násobok tu na. To by bolo 275, 8. 9% šanca, rip. Skúsim ešte raz, poď. Kurník. Skúsime tu 5. 18%. Case hardened. RIP. Dvojnásobok. Skúsime pod novej násobku tento upgradenúť. Nice. Skúsime, počkaj, to bolo toto. Dáme dvoj. 46% šanca. 46%. Nice. A 1,5. 62% šanca. Easy. Skúsime ešte tento dvojnásobok raz, poď. Please! Rukavice, poď. Nice! A skúsime toto dvojnásobok, poď. RIP. 46%. Nice. Dvojnásobok. Nice! Ty kokos, keď som dal, že 5, tak to je 18%.
Poďme skúsiť. Raz. To bolo také nečakané, však dosť. To bolo také nečakané. Dvojnásobok. Rip. No nič, tak aspoň to ruka vyjde. Kokos, dobre sa to predrval. Neviem, či sa mi tu dá vytiahnuť teraz. Skúsime withdraw item. Withdraw. Tuším, že to bude mať bloknuté, až kým nedám video. Bloked, no jasné. Musím vydať až video a potom mi to odblokujú. Ľudia, ďakujem, že pozeráte moje videá. Ďakujem, že ste to boli. Promokód na tejto stránke UpgradeGG je Žolík22. Neviem, či dostanete nejaké centy, potom mi napíšte v komentáre. CSGO blog za stále ešte majú nejaký maintenance, ale tam robia nejaké updaty, takže ospravedlňujem sa, že ešte nebol ten giveaway, ale čakáme proste, kým to rozbenú tú stránku, potom to isto bude. Dúfam, že to spravia čím skôr. A ďakujem, že ste pozeráte moje videa a vidíme sa pri ďalšom gamble videu. Majte sa pekne, pekný deň vám prajem, čaute.